konečne ste vyhrali v tých prípravákoch, takže asi spokojnosť bude. Hej, určite. Zo strany aj trénera si myslím a aj z kabine to je úplne iná atmosféra teraz, jak po minulých zápasoch. Už ste to asi potrebovali, lebo predsa len hoci je to iba príprava v úvodzovkách, to mužstvo sa potrebuje nakopnúť, získať nejaké sebavedomie. Hej, určite áno, aj teraz už liga za chvíľku začne a potrebovali sme to víťazstvo. Už by sa patrilo. Pre vás osobne bude dneska asi výnimočný deň z toho pohľadu, že ste dali svoj prvý gól za AS-ko, za Ačko, takže ako ste to prežili? Tak bol to super pocit a dúfam, že tých gólov bude viacej. Možno opis tej situácie gólovej? No, tak dostal som loptu z kraja, som si prebral a uložil to k tyči. Čiže natrénované. Hej, no, snažím. Samozrejme, vašim cieľom je udržať sa v Ačku, ale to nie je také jednoduché. V každom prípade toto bol dobrý signál aj smerom k realizačnému tímu. No, snáď áno.